Na začiatku relácie sme sa venovali priamému výsevu semien, konkrétne pri fazulke, ale my poznáme aj iný spôsob pestovania a o aký teda ide, to nám už opäť prezradí Jozef. Takže ide o spôsob pestovania, pri ktorom najprv si predpestujeme zo semiačok plantičky v nejakom chránenom priestore, či už skleničku, alebo aj doma na parapetnej doske za oknom sa teoreticky dá. A následne tieto plantičky, keď už sú teda dosť veľké na to, aby mohli ísť von a počasie dovolí, čo práve v týchto dňoch sa ukazuje ako ideálny čas po troch zamrznutých svetých, ktoré boli. Čiže momentálne je ten ideálny čas, keď sa už nepredpokladá, že už by malo nejak mrznúť alebo by mali byť nejaké chladnejšie dni, tak tieto plantičky môžeme pomaličky vysádzať v podstate von. Toto sú plantičky čoho? Toto sú konkrétne plantičky papriky, takéto papričky oranžové, je to paprika od rody Vlasta. Paprika je vo všeobecnosti veľmi obľúbená plodová zeleninka, rôznych teda tvarov plodov, farieb plodov. Také základné členenie je sladké a štiplavé papriky. Často sa stretávame s otázkou, že či je možné pestovať sladkú vedľa štiplavej, či sa nejak neovplyvnia alebo podobne. Áno, je to možné, oni sa vôbec neovplyvnia. Pestovanie je rovnaké, také jak u štiplavej, takisto aj u tej sladkej papričky a oni sa neprepelia, takže kľudne môžete vysadiť vedľa seba aj štiplavú čili papričku alebo nejakú inú, ako PCR-ku alebo tak, alebo aj takúto sladkú. Toto konkrétne, ako som spomínal, Vlasta, hrubostená oranžová sladká paprika. Takže tie druhy je možné miešanica vlastne. Áno, jasne, není problém. Ako sa potom postupuje teda ďalej? No, keď už máme takúto peknú predpestovanú plantičku, pripravíme si zase stanovisko. Papriky majú všeobecnosti radi tiež ľahké, humózne pôdy, dostatok slnka a takisto dostatok vlahy. Tiež, ako som spomínal, je to teplomilná rastlina, čiže tam je riziko to, že keby náhodou prišiel nejaký chlad, tak ju to môže spomaliť v raste, čiže ak by náhodou ešte po tomto termíne mali prísť nejaké chladnejšie dni, treba ju nejak trošku zaobaliť alebo proste niečím prikryť, aby nejakou netkanou textíliou alebo podobne, aby teda nezamrzla. A respektíve, aby sa ten jej rast nespomalil, aby to neovplyvnilo. Keď máme takéto pekné plantičky z kelinka vytiahneme, urobíme si do tej pripravenej pôdy jamku. Jamka by mala byť cca 1,5 až 2-krát väčšia, ako je veľkosť tohto kelinka. Plantičku do jamky položíme, jemne prihrnieme, trošku pritlačíme, aby tam nevznikla, respektíve nezostala žiadna taká vzduchová bublinka. A následne plantičku polejeme. Je možné dať k nej aj nejakú malú oporu, nie preto, že by bola nejak ťahavá tá paprika, ale preto, že je trošku potom stabilnejšia, keď príde aj silnejší vietor a podobne nezlomí ju. Takže je možné k nej dať nejakú oporu, ale aj nemusí byť, môže byť takto napriamo. Jozef, keďže firma Semenárstvo SK nám tentokrát do relácie venuje ceny v podobe semien okrasných rastlín a zeleniny, tak tentokrát poprosím o otázku teba, čo dáme? No, takže vzhľadom k tomu, že na začiatku relácie sme sa venovali teda priamému výsevu fazuliek, mohli by sme skúsiť sa spýtať, že o aké dva druhy fazuliek išlo, ktoré sme si teda názorne ukazovali ich priamy výsev. Takže otázka znie, ktoré dva druhy fazuliek sme vysievali, no a samozrejme my sa tešíme na vaše správne odpovede.